Эй, с вами Мультар. Заварите кофе первым делом. Если вы не любите кофе, налейте себе что-то другое, возьмите сладкого, мы начинаем. Это сказка про гадкого утенка. Усядьтесь поудобнее, мы начинаем. Na vidieku bolo krásne. Bolo leto. Pšenica žltla, ovoz sa zelenal a seno stálo v kôpkach na zelených lúkach. A po lúke sa prechádzal bocian a hovoril po egyptsky, lebo tak ho to naučila jeho mama. Okolo polí a lúk rástli vysoké stromy a pod stromami boli hlboké jazerá. No a tu sa rozprestieral starý panský dvor. Okolo dvora boli hlboké priekopy a v tých priekopách rastli lopúchy. A niektoré boli tak vysoké, že sa pod nimi mohli hrať malé deti. No a tu sedela v hniezde na vajíčkach kačica. A už ju to omrzalo, lebo si nemala s kým ani pokecať. Všetky kačice radšej plávali naokolo, než aby prišli k nej na návštevu. Keď tu zrazu... Počuli ste to? Počuli ste to? Nie, počúvate? Toto ste počuli? Áno, počúvate. No. Krásne. Spíte, ťatko, spíše, mamka hovorí slíže, slivkové, makové, pírky, Zaspali. Keď tu zrazu sa začali nakľúvať vajíčko po vajíčku. Haló? Haló? Je tu niekto? A tu si mi celý otec. Teba budem volať Fero. Haló? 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 Tu je mi druhý celý otec. A teba tiež budem volať Fero. Ten zaspal. Tomu tretiemu sa z vajíčka ako si nechcel. A tak nevadí. Ja počkám. Haló, ha, ha, ha. Haló, lo, lo, lo. Haló, ha, haló, lo. Haló, haló. Ty si mi celý. Babka? Na to teba budem volať Jožo.
Urobíme si fotečky, no. Tak Fero, Jožo, Fero, Jožo, Fero, Jožo, Fero, chlapci, sír! Ja už viem čo. Viete čo, chlapci, sadnete si takto, dobre? Poď, Ferko, ty si sadneš tu. Dobre, Jožko, Jožinko, ty si takto sadneš vedľa Ferka. Dobre, Ferko, Fero. Jo, polož to. Fero, ale no, Fero. Tak, chodíme sa sadneme a pekne Jožo, mám si dobrať tú zmrzlinu. Či je to zmrzlina? Prepačte, haló, zmrzlina. Vaša zmrzlina, prepačte. Prepačte. Fero, poď. Tuto, za maminkou. Slúchajú sú darebáci. Čo? Nie. Poďte sem. Už viem. Chlapci, rožky. Mňam. Tak, Fero. Rožok. Jožo. Rožtek, áno. Tak, adresku. Papajú? Krásne nebo! Krásny oblak! Krásne vtačiky! Oni rozprávajú? Mama! Oni rozprávajú. Krásne nohy má! Chlapci, no, tak to nepovie sa kvásny, ale krásny. Krásny! Nie, jazyček musí tak skákať, áno? Tak r. Nie, ja neviem, no. Krásny rožok, no, zopakujte. Krásny božok! A krásna zastučka! Áno, zastrčka je krásna, ale nebudeme ju vás, dobre? Nebudeme chytať, pekne sa vám, papa. Fero, oni už obedovali, dobre? Tak, poď, sadkaj si sem. Dobre? Ferko, Jožko, na popadu sa poď dole z tej stoličky. Chceš pánu? Poď sem. Učíš sa? Poď sem. Poď sem, Fero. Čo to je? Čo? Mama, čo to robí mama? Chlapci, naučíme sa najdôležitejšiu vec v kačacom živote. Kačací tanec. Jožo. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Výborně! Co to robí? Tam choď. No.
No co, przestań! Co robisz? Aj niekedy kvôli hlúpostiam. Maruna, pozri sa! Bola som na jarmoku a kúpila som si takú krásnu sukničku a na tej sukničke boli také krásne bodky. Čo? Ja nemám rada bodky. Čo? Ty nemáš rada bodky? Ale potom som si dala ešte také tresajúce lodičky a chodila som po celom meste a bolo to úplne úžasné. No to muselo byť fakt úžasné. Čo? Ty nemáš rada ani bodky, ani sukničky, ani bodkajúce botičky? No tak to potom neviem, že čo? Kde tak kvičí? No, ako kvíčko. No a ešte si máte takú polievočku, takú cibuľkovú s mrkvičkou, alebo si dáme taký gulášky, alebo neviem čo. No gulášky nemám. Dole sa beha, dole sa Dobre, ako chceš, No ale keď nechceš ísť so mnou na kávu, tak nemusíme chodiť vôbec inú spolu. Môžeme byť úplne dvaja. No pohode. A inak tu vládla milá a pospolitá atmosféra. No áno! Tak sa bol pochránený! Nie, pospolitej atmosfére! Prečo nebudeme na Veľkú noc bez vajíčka? Tak som povedal, že úplne Ó, aké nádherné káčatko! Ako sa voláš? Fero. No to je ale krásne meno. Pán sused, pozrite sa, aké nádherné káčatko. No, to je krásne káčatko. A akože sa volá? Fero. Fero, to je úžasné meno. No a pozrite sa, pán sused, aj tu je také krásne káčatko. A ty sa môj ako voláš? Fero. Ahoj, ty si Fero. To je nádhera, jedno Fero, druhé Fero, ako by ich jedna mater mala. A zobáč, taký má nádherný. Ja by som ťa, no a Vierka, keď máš krásne, ja by som ťa škypkala celý deň. A prečo mať obete? A ktože by ťa neťovkal? Ktože by ťa neťovkal, to je krásne káčatko. Zarička ťa vyštípe jedničku, druheničku, priačku či poťahá. Naozaj krásne káčatka. Áno, pán sused, vy ste si to všimli? Áno. A tam za vami je čo? Akože, kde za mnou? No, tam za vami, pán sused, je čo? Akože vedľa mňa, nado mnou, podo mnou, alebo cez mňa? Ale no tak, pán sused, musíte sa predsa uhnúť. Nech si tu takto ostri. Nemusíš držať. A na minúť. Čo je toto nejaké divné, toto káča? Vyzerá to ako káča, ale to je aké hnusné. Otoď sa. Pozrite sa, pán sused, to nemá ani káčací chvost. Pozrite sa na tú hlavu, a celý akýsi guľatý. A tie vlásky také symbolické. Čo? Zamknutie, Na tomto dvore, čudné. Možno je trošku iné, ale pláva oveľa lepšie ako ostatné kačice. Ako to trochu iné. Čo? Ostatné kačice štípali, džobali a je iné! Kričali. A aj Múriak, ktorý si myslel, že je cisár, rozbehol sa oproti kačatom. A aj dievka, čo nosila hydine žrať, za každým ho kopu. Na bazar chodila ja. Na bazar chodila ja. Na bazar.
На базар ходила я. На базар ходила я. Ale nad seba si dajte ten dážnik. Dvaj vlastní súrodenci boli Dobre, nemocní vodiako, a posmievali sa. Nebajte, že prší. Nevadí, to sa tajne Takže nevidím. Hokej! Chytaj! Máš lapačku. Chytaj. Chytáš sa. Chytáš? Au! Čaje! Čaje, čuvaj! Chytáš! Čo je? Prečo nechytáš? Čo? Prečo nechytáš? Si hnusný! Aj sused to vravel! Nikto sa s tebou nechce hrať, ne? Poďme. Aj mama hovorila, tiež by bolo dnes ďaleko. Možno by mu bolo lepšie. Tak si ste, no vidíš, ako dobre, že sme ich nechali. Dobrý deň. Dneska by ste si dali kávičku alebo zmrzlinu. Ako tak pozerám, tak radšej čajík. Jasné, dobre? Nech sa páči, jeden čajík. Mňam. Čaj, veď to je káva. Prepačte, ja som sa asi pomýlil. Ďop, au, prečo ma dobete? Ďop, au, ďop. Budeme ťa ďobať, lebo si škaredý. Ďop, budeme ťa ďobať, lebo si hnusný. Som čudný však. Som. Ja viem, že som. Všetci to hovoria. Všetci to hovoria, že som hnusný. Všetci to hovoria. Ty smutný, že? Videli ste kedy, milí? Keď sa vrabec s vrabcom vidí, nad tou zlosťou nemôli, až vás srdce zabolí. Ináč dobrí kamaráti, čo sa vždycky radi mali. Tichí ani penice, len si zatnú do štice. A nie, že by veľká chyba, pre maličko sa všíba. Pre krásnu hoď vrabčicu, pochytia sa za šticu. Tak i teraz. Smeli v boji, do bitky sa čím ostrojí. Sotva zazrie v potoku, krásnu činčin, čvirikovi po boku. Na zlostený skríkne skrátka. To je moja kamarátka! Odlez, ak chceš, lebo ča, hneď odletíš do plota. Nezľakol sa Čvirik Aba. Boj nie je stará baba. Postavil sa Čvirik tiež. Poďme, ak sa poviť chceš. A už kde si čosi, chytili sa za pačesy. Ten hoďok nezavezí. Ten mu nohy podrazí. Tam ten chystá odplatu. A Činka, to je tá vrabčica, kričí na ratu. Pomôcť! Pomôcť! Netrvalo ale dlho, schmatol Čimo soka tuho. Au! Čvírik reve. Čimo nemý, zatočil ho, šmaril k zemi. Podareným odrazom. A Čimo zostal víťazom. Nič to, že ho kole v boku, že má ranu popri oku. Nič to, že mu puchne nos. On je víťaz, on je boss. Povedz číslo od 1 do 5. 2. Ako dáš čas? Ježku. Fúkni. Fú. Tak. Dobre. Tak teraz chytni. Fú. Wow. Čím čarára. Čím. Abo, ja sa ožením. Zasmiala sa na novinku. Pomaly len, milý synku, šemba nie je zvrbisko, všetko má svoj poriadok. Ak sa s Činkou máte radi, najskôr pôjdeš na vohľady. Sľúbiš, že ju uživíš, len tak sa s ňou oženíš. Raz káčatko vstalo. Rozbehlo sa a preletelo cez plot.
sedeli na plote a boli úplne od veci a nemali s príbehom vôbec nič spoločné, vystrašene vzlietli. Uleteli, lebo sa ma zlakli. Zlakli sa ma, pretože som škaredý. Povedalo kačatko a bežalo. Bežalo, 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 až dobehlo k veľkému močiaru. Preležalo celý deň a celú noc. Také bolo unavené. Hej! Hej ti tam, vstávaj! Vieš čo? Hej! Si hnusný. Počúvaj ma, ešte som zabudol. Vieš čo? Si hnusný. Hej, počkaj, nie. Počkaj, chcem iba povedať. Hej, hej. Chcem ti ho niečo povedať. Že si fakt hnusný. Prosím ťa, otoč sa. Neboj sa, nepoviem ti, že si hnusný. Fakt, prísahám. Pozri sa, prosím. Fakt, nepoviem ti, že si hnusný. Si hnusný? Vieš čo, niečo som zabudol. Ale fakt som zabudol. Ty, vážne, no. Hej. No tak. Si fakt hnusný. Ty papu! Ty papu! Azor! Prines! Nie. Poďme! Jedna noha tam a druhá späť. To fakt? Už nech si naspäť. Hav. Víš? Hej ty pri tých rúžiach, prosím ťa. No ty, prosím ťa, podaj mi to. To akože ja? Áno ty, on ma preto poslal, tak mi to podaj, prosím A ťa. čo ti mám podať? No hento, veď ja tu zdochnem, Tamto? podaj mi to. Hento! No, mi to podaj. No, dík. No vidíš, úzka moja. Azor? Azor? A tá druhá? Preto tu už nejdem. Azor! Azor, piškotka. Piškotka? Áno. Piškotka? No, chytaj piškotku, no. Aha, chytaj, no. Nie! Podaj mi to, prosím ťa. Azor! Ty zdochli na domov, poďme. Piškotka. Ňamky. Ňa. Nie! Prosím ťa, podaj mi to. Tak ty mi to podaj, prosím ťa. Podaj mi to, podaj. No, neboj sa, piškotka. Prehávka. Dobrého hávka. Ďakujem ti, si kamoš. High five. Díky, si kamoš. Díky. On je stály deň. Ešte jeden pokus. Ňam. Chvála Bohu, ja som taký hnusný, že ma ani ten pes neorizne. Pôjdem tam. Nie ma. Áno. Nie. Áno. Pozreli sa na mňa a umreli. Umreli, lebo sa na mňa pozreli.
Nepozerajte sa na mňa, lebo umriete aj vy. Nepozerajte sa na mňa. Nie, zatvorte si oči. Nebolo to kvôli tomu. Bolo to kvôli veľkej poľovačke. Kačatko zostalo v ukryte, kým nedozneli výstrely v trstine. Pipa puf! Pipa puf! Potom sa poobzeralo a bežalo. Bežalo cez polia, cez lúky, oproti silnému vetru. A až na večer došlo k chudobnej sedliackej chalúbke. Tu býval kocúr, kúra a starenka. A svet. Čo je to? Kačica. No, budeme mať kačacie vajíčka. Len či to nie je káčer? Počkáme. A hop, my a svet. Prosím? Hovorím, my a svet. Ja viem, ale prečo tak hovoríš? Nerozumiem tomu. Pretože my sme polovica sveta, Trkvás. Aha, Tá lepšia polovica sveta. ale čo ak nie ste polovica sveta? Ja na našom dvore som videl... Čuš, Ja aj pri močiari som videl. ale čuš. Ale naozaj. Čuš, pardon. Vieš znášať vajíčka? Nie. No, tak potom čuš. Poďme, hop. Moment. Áno. Moment. Vieš ježiť chrbát, prskať, priasť a plakať? Nie. No tak čuž a nepleť sa so svojou mienkou, keď hovoria rozumné tvory. Hop, ideme. Ale chcel by som plávať po vode. To je Trkvás. Ty šibe, nemáš čo robiť, tak myslíš na hlúposti? Sa radšej znášať vajíčka? Daj výbel. Jaj, jasne. Sladím, ako to robí majster. Tak, poď, daj mi raz. Ja si to rozumenie! Ja si to! Zatleskal mene! A teraz ukáž mu, ako vieš prskať. Sleduj. Sleduj to. Nádhera! To je krásne, ja odpadnem! Prosím ťa, teraz ukáž, ako vieš priasť. Priasť, jasné, sleduj. To je nádhera. Ja odpadnem. Pozri, ako sa mi robí husia koža. A to som kura. Husia koža. Dobre, a teraz ukáž, ako vieš ježiť chrbát. Jasné. Sleduj. Ježiť chrbát. To je umelec. A teraz zapláč. Dobre, stačí. Stačí, budeš mokrý od trávy. Nie, dobre. Dobrý som bol. Lepšie ako Jožko Vajda. Takto? Ale čo vy? Ale je krásne plávať po vode. Je krásne, keď sa ponorím. Nado mnou sa zavrie hladina a ja sa ponáram a ponorím sa až na úplné dno. A potom sa vynorím a plávam. Napríklad prsia. Alebo nie, kraula. A potom sa vynorím na hladinu a tam sa len tak šlapoc. Cieľa. To úžasné! To musí byť veľmi zábavné. No, sa spýtaj túto kocúra, on je najmudrejší na svete. Zo všetkých, čo poznám, o sebe ani nehovorí. Či by ho bavilo, keby sa ponáral pod vodu. No nie.
Alebo sa spýtaj túto starenky, ona je najmudršia na svete. Vidíš? Či by ju tešilo ponárať sa až na dno a strkať hlavu pod vodu? Ale vy mi nerozumiete. My mu nerozumieme. Nožka ti, nerozumieme, kto ti potom rozumie? Len sa nerob takým dôležitým a buď vďačný za všetko, čo sme pre teba urobili. Či si sa nedostal do dobrej spoločnosti, kde sa môžeš niečo naučiť, ale ty si táradlo, zaoberať sa tebou vôbec nie je zábavné. Ver mi, že aj keď ti hovoríme nepríjemné veci, podľa toho poznáš skutočných priateľov. Najdračší, znášaš vajíčka? Áno, presne, ja ti predvediem. Daj virbel, sleduj. Paradam. Videl si to! Ukáž, ako vieš prskať. Jasne, prskať. Dobre, sleduj. Nádhera! To je krásne, to chcem vedieť aj ja. Teraz prosím ťa, ako vieš priaz, ukáž. Priaz. Opa. Skúsim aj ja. Husia koža, to som kúra. A teraz, ako vieš, plakať, zaplač. Krásne, to Oskara dostaneš za to, Oskara. Ja sa radšej vyberiem do širého svetu. Počkaj, chceš vidieť vajíčko? Jasné. Dobre, Ukáž, tu na mi ho ukáž. Dobre. Ja sa z tohto zblázním! Nezblázni sa, poď mi ukázať. Ukázať, ako vieš prskať. Prskať! Môžem vás prskať! Nemáte ruška? Nemáte ruška, tak pozor. Nádhera! Poď sem, a ty to mi ukáž, ako vieš. A znedlo a vietor sa s ním pohrával dookola. Začala sa zima. Mraky oťažili ľadovcom a snehom. A aj havran, čo sedel na plote, krákal. Krá! Už len spomienka na zimu zamrazí. Vonku mrzlo. Matík. Poď za mám. A ubohému káčatku sa vodilo zlo. Pozrite, aké krásne vtáky. Naozaj krásne vtáky. Ja chcel by som byť ako on. Káčatko zamrzlo, ale k rybníku sa prišli hrať malé deti. Pozrite, aké krásne zvieratko však. Ale je mŕtve. Ja mám nápad. Skúsime ho rozmraziť, čo poviete? Pomôžete mi? Budeme na neho dýchať teplým dýchom a rozmrazíme ho spoločne, dobre? Tak dýchajte. No, dýchajte poriadne. Ešte silno. Aj rodičia sa pridajú, dýchame. Rozmrazíme ho. Nie, neubližujte mi, ja som len škaredý, ja nie som zlý, ja som nikdy nikomu neublížil, ani som nechcel ublížiť, prosím, darujte mi život! Pozrite, opäť tie krásne vtáky. Ja zaletím k ním, nech ma radšej zabijú, oni ako by ma mali
Zobacz, kačice, ty dievka, čo nosí žrada, aby sa mal na zime mrznúť. Zabite ma. Povedalo káčatko a čakalo na smrť. Ale keď sa pozrelo do vody a uvidelo svoj vlastný odraz, zistilo, že už nie je škaredým káčatkom. Samo bolo labuťou. Sklonil nad hladinu a slnko hrialo príjemne a teplo. Кому понравилась сказка, тот пусть поставит лайк, подпишется на канал. А у меня есть интересные для вас видео. Перейдите по этим видео, где показывают стрелочки. А с вами был Мультар.